Na pracovnú návštevu Banskobystrického samosprávneho kraja prišiel dnes prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič. Po privítaní predsedom Banskobystrického samosprávneho kraja Milanom Murgašom sa zapísal do kroniky úradu a stretol sa s poslancami samosprávneho kraja. V úvode svojho vystúpenia prezident republiky zdôraznil veľký význam, ktorý on prikladá takýmto stretnutiam v regiónoch Slovenska. Vyššie územné celky majú za sebou prvé obdobie svojej činnosti, počas ktorého sa vykryštalizoval rozsah ich povinností i právomocí. Preto je potrebné, aby ich práca v tomto volebnom období mala vyššiu kvalitu, aby si ľudia, ale i vláda uvedomili ich nezastupiteľný význam. Ďalej v diskusii s poslancami rezonovali aj otázky dosahu doteraz zrealizovaných reforiem i celkového smerovania Slovenska v zahraničnej politike. V popoludňajších hodinách navštívil prezident republiky Ivan Gašparovič Univerzitu Mateja Bela, kde na Fakulte politických vied a medzinárodných vzťahov vystúpil s prednáškou na tému aktuálnych vnútro- a zahranično-politických vzťahov.